Vitajte v návode, ako začať s tvorbou web stránky pomocou systému ExoWeb. Systém na výrobu vlastných web stránok a na ich správu. Do e-mailu po registrovaní si niektorého z balíkov príde e-mail s prihlasovacími údajmi, ktoré si následne zadáme po kliknutí na web stránke exohosting.sk na prihlásiť sa. Dostávame sa do control panelu, vpravo dole je ikonka ExoWeb a klikneme na prihlásiť. Dostávame sa do editoru. Ja som si už predtým zvolil šablónu, ale samozrejme môžeme si vybrať hociakú šablónu z ponúkaných. Šablónu si môžete zmeniť aj neskôr, takže nemajte z toho strach, neprídete o údaje, ktoré si tam vložíte. Takže rozhodneme sa pre túto šablónu napríklad. A v samotnom rozhraní, v samotnom editore vidíme, že máme rôzne moduly, ktoré môžeme upravovať. Napríklad upravíme si tento úvodný obrázok. Nahrám si tento. No a ja sa budem venovať predaju pomarančov, tak sa rozhodnem, že toto bude pomarančový raj. Takisto som si už zvolil ikonku, takú pomarančovú. Rozhodnem sa, že niečo si napíšem o pomarančové info na úvodnú stránku. Pripravil som si text, ktorý som si stiahol len z Wikipédie. Uvádzam aj zdroj. Je to dôležité, ak používate nejaký takýto text, uvádzať aj zdroj. Takže mám tu popísané niečo o tom, že pomaranč je plod citronovníka pomarančového. Zmeníme si napríklad aj tento obrázok. Za nejaký pekný obrázok pomarančov. Takto nejako vyzerá pomarančovník. Rozhodneme sa, že dáme si aj nejaký popis na tú úvodnú stránku. Bude to, že pomaranče sú veľmi zdravé ovocie. Máme k dispozícii náhľad, môžeme sa pozrieť, ako bude vyzerať táto stránka v skutočnosti. Samozrejme chová sa responsívne, bude sa pekne zobrazovať na všetkých zariadeniach, či je to desktop, tablet alebo smartfón. Vrátime sa do editora. A samozrejme väčšina stránok potrebuje viacej ako len jednu úvodnú stránku, takže si pridáme napríklad kontaktnú stránku. Takže nám pribudla nová rubrika Kontakt
a rozhodnem sa, že tento text už tu nechcem. Rozhodnem sa, že naša adresa je Pomarančový raj, veľký sad, 546 dajme tomu, 0801 Sadovo alebo Pomarančovo, dáme si Pomarančovo. Hotovo. A samozrejme dnes je veľmi moderné dávať si na stránku aj nejakú tú mapu, prípadne nejaký kontaktný formulár. Samotné widgety alebo moduly si pridávame kliknutím na plus v červenom krúžku pridať obsah. Takže napríklad pridáme si jednak formulár, kde nám rovno môžu ľudia napísať, a pridáme si aj Google mapu. Tu potrebujeme zadať nejakú našu adresu. Ja dám cvične adresu, kde sídli naša firma. Samotnú mapu si vieme napríklad zväčšiť, zvoliť priblíženie, dáme si to uložiť. Ak sme skončili s úpravami a chceme, aby bola stránka viditeľná aj pre ostatných ľudí, klikneme na tlačítko Zverejniť. A môžeme sa pozrieť na našu stránku na adrese pomarančovník.exoweb.eu. Ak ste si kúpili doménu a zaplatili iný ako trial balíček, ktorý je skúšobný, tak samozrejme budete to mať na adrese, ktorú ste si vy zvolili. Takže toto je naša stránka. Môžeme si kliknúť napríklad na kontakt. Môžeme z nej odísť. Ak sme spokojní, necháme to tak. Ak chceme pridať ďalšie veci, ako napríklad v tejto spodnej časti, tak si môžeme samozrejme odkazy na sociálne siete meniť, pridávať, zapísať, že máme nejaké autorské práva k tomuto celému. Takže copyright 2017. Uložiť. Na úvodnej stránke ešte sa môžeme pozrieť, či si nechceme niečo ďalej pridať. Samozrejme tých možností je veľmi veľa, od veľkých nadpisov cez rôzne tlačidlá, galériu, či priamo telefónne číslo, na ktoré sa dá do smartfónu priamo kliknúť a užívateľ tak nemusí zadávať číslo sám na svojom smartfóne. Odkazy na rôzne videá, SoundCloud pre kapely. A toto je naša prvá stránka. Ďakujem za pozeranie. Viac informácií o samotnom produkte Exoweb si
môžete nájsť na našej web stránke www.exhosting.sk a tešíme sa na vaše krásne nové web stránky.